ste rozumeli, ja som to dospel a nemyslel dehonestujúco, ale práve, aby som nemusel použiť iný termín, napríklad staré, tak som zvolil to, že dospelé. Do dnešného koncertu sme zaradili naozaj rôzne žánre, pretože sme chceli, aby ste si vy všetci prišli na svoje, aby ste tam každý našiel niečo svoje. A teraz to bude trošku...